Milí poslucháči, počúvate novú epizódu podcastu Ičkari. Tento podcast robíme v spolupráci so Slovenskou spoločnosťou chemického inžinierstva. Touto cestou si dovolím vám oznámiť, že SSHI organizuje 52. ročník Medzinárodnej konferencie Slovenskej spoločnosti chemického inžinierstva, ktorá sa koná od 26. do 29. mája 2026 na Štrbskom plese vo Vysokých Tatrách. Prihlásiť sa môžete na stránke www.sshi.sk. Pripomínam ešte, že mi môžete poslať svoje postrehy k tomuto podcastu alebo návrhy na témy a hostí na adresu rozhovory@sshi.sk. A teraz môžeme prejsť na nášho hostia, ktorým je Boris Fačkovec. Boris, veľmi sa teším, že si dnes prišiel, že si urobil čas. Vítaj. Ďakujem za pozvanie, uvidím teda, či naplním očakávania. Myslím si, že určite áno. Boris, ja skúsim len tak tvoj životopis trošku zhrnúť a potom by som ťa poprosila, aby si to možno že trochu rozvinul. Takže ty máš bakalára z VŠHT z chémie, potom si študoval na VŠHT chemické inžinierstvo a na Karlovej univerzite si študoval, teraz to nemám so sebou, modelovanie chemických vlastností bio- a nanostruktúr. Áno, a to si vlastne študoval zároveň. Áno. OK. No a potom si prešiel na PhD na Cambridge a potom si vlastne išiel do konzultingu, robil si pre asi najvýznamnejšiu, jednu z najväčších konzultačných spoločností. No a potom si založil vlastnú firmu Innovec Technology a o tej sa dneska budeme aj viacej rozprávať. Ale na začiatok možno nám povedz, že ako si prešiel z chémie cez chemické inžinierstvo až po vlastne AI, lebo o tom budeme dneska veľa rozprávať. Dobre, koľko mám času na to? Máš veľa času. Môžem o tom rozprávať celé hodiny, tak možno dvoma slovami veľmi plynule, pretože ja som robil teda nielen to chemické inžinierstvo, ale aj výpočtovú chémiu a tieto dva odbory majú niečo spoločné a to je práca s počítačom, robenie nejakých modelov. Tie modely nie sú moc pekné, proste musia byť veľmi realistické. No a tá náplň práce je veľmi podobná ako to, čo robia data scientists v AI firmách. Takže to, čo vlastne dnes naši kolegovia v našej firme každý deň robia, to znamená, majú nejaké nápady na nejaký nový model alebo nejaké nové zadanie, vyskúšajú to, alebo príde nejaká nová technológia, prečítajú nový paper, tak oni to vyskúšajú, spravia experimenty. Experimenty sú in silico, to znamená počítačové experimenty, potom z toho spracúvajú dáta a robia z toho nejaký nástroj, ktorý je potom reálne používaný. Tak vlastne to je úplne tá istá práca, ako sme robili na Akadémii vied v tej výpočtovej chémii, alebo ako sme robili na tých procesných projektoch v tom chemickom inžinierstve. Ono to bolo také ako veľmi matematicky orientované chemické inžinierstvo. Takže náplň práce každodenná je veľmi podobná. Tie ťažké veci na tom to znamená zmanažovať svoj čas, nejak efektívne proste sa vyhýbať tým dead-endom, ktoré tam človek môže mať, efektívne spracovať výsledky a skutočne ich kriticky posúdiť, to je úplne to isté. A dokonca aj tie niektoré modely sú tie isté. Ja som vlastne začínal, skoro už je to 20 rokov na Akadémii vied na protein foldingu, čo už vtedy bol taký pekný use case pre machine learning, takže ten pán Baker, ktorý dostal Nobelovú cenu 2024 spolu s supervisormi môjho kolegu z Laborky, čo vlastne zložili AlphaFold, tak to je aplikácia umelej inteligencie vo vede. Takže to už vlastne robím úplne od začiatku, túto aplikáciu umelej inteligencie pre nejaké vlastne high impact úlohy v reálnom svete. To by som ťa toto prerušila, že vlastne ja som si o tebe prečítala, že to bol konkrétne dôvod, možno, že jeden z najväčších dôvodov, prečo si išiel aj na Cambridge, že tam bol odborník, ktorý ťa vlastne pritiahol na tému, ktorá ťa veľmi zaujala, takže možno, že by si mohol povedať
čo je to za tému a prečo ťa to zaujalo? Aj si to asi spomenul už ten teraz ako otázka, že ako veľmi môžem byť technický, pretože ona je to vlastne profesor Wells, čo bol môj supervisor na doktoráte v Cambridge, bol jeden z tých najväčších pioneers prístupu Energy Landscapes. Takže ten prístup je vlastne dovtedy ten prístup modelovania chemických vlastností bionanostruktúr bol veľmi často, namodelujeme interakcie medzi jednotlivými atómami a potom spustíme nejakú simuláciu. No ale problém je, že keď by sme vlastne len pustili simuláciu a trebárs jeden ten step simulácie, to sú, ja neviem, rádovo femtosekundy nás trvá na výpočtovom nejakom stroji milisekundy, tak aby som spravil zloženie proteínu, ktoré trvá sekundy, no tak mi to bude trvať roky alebo aj desiatky, stovky rokov. Takže bolo treba trošku zmeniť prístup. No a ten jeho prístup je, že používa, vlastne delí celý ten energy landscape, to znamená vlastne tú plochu potenciálnej energie, na ktorej sa to všetko deje, delí na nejaké podstavy, ktoré sú významné a medzi nimi počíta rýchlostné konštanty pomocou teórie tranzitného stavu. Moja dizertačka bola vlastne nahradiť tú teóriu tranzitného stavu, ktorá pre tieto systémy úplne nefunguje nejakou inou teóriou. Takže ja som vlastne nahrádzal teóriu tranzitného stavu, ktorá pre biomolekuly vlastne nefunguje, nejakou inou metódou, ktorá funguje a lepšie spracúva trajektórie. Takže je to taká ako veľmi špecifická technická vec, ale mňa to zaujalo už na bakalári, pretože sme mali na VŠHT fakt výborní odborníci, výborní učitelia, ale boli tam skvelí ľudia z štatistickej mechaniky a to bol odbor, ktorý ma zaujímal, že to je vlastne, zás mohli by sme o tom rozprávať hodiny, to je niečo úžasné, ako človek vlastne má nejaký strašne jednoduchý princíp a potom keď dá dokopy veľmi veľa atómov, ktoré sa tak správajú, zrazu ako emergent property, mám niečo, čo by som úplne nečakal a potom spravím medzi tým matematický trik a vlastne celé to spočítam. Že to je ako taká strašne krásna veda, tá štatistická mechanika. No a vlastne už vtedy ma zaujalo, že poďme to robiť takýmto vlastne analytickejším spôsobom, aby sme prakticky vedeli modelovať tieto štruktúry už so súčasnými počítačmi, že nebudeme čakať na nejaké ako super počítače, tie kvantové počítače, tam sa očakáva, že práve na toto budú dobré. Ako tých use caseov, ja musím povedať osobne, pre tie kvantové počítače okrem rozšifrovania kľúčov asymetrického šifrovania nevidím tak veľa v biznise, ale toto je akoby taký use case, na ktorý sa všetci nejak tešia v tej chémii. Takže pokiaľ toto bude, tak to ako zistenie štruktúry proteínov alebo nejakých látok, alebo že čo sa vlastne bude reálne diať, robíme simuláciami a tie simulácie musíme zásadne urýchliť, lebo vlastne len napodobňovať prírodu je príliš pomalé. Tak to si išiel vlastne tam do hĺbky, hej, na tom Cambridge. A potom, ako keď sa pozriem na tvoj životopis, tak si skočil do sveta konzultingu. Čo ťa k tomu motivovalo, že kde to vlastne preskočilo? Aká veľká to bola pre teba zmena? Aj tak nejak personálne? Ja. Ja už som v 3. ročníku na doktoráte vedel, že nebudem robiť akadémiu. Ja som si nebol úplne istý vlastne celý čas na začiatku. Keď som bol dieťa, tak niekto chce byť smetiar, niekto chce byť kozmonaut, ja som vždy chcel byť vedec. Ale na bakalárovi som pochopil, že je to obrovské množstvo písania slohov a obrovské množstvo čítania neštrukturovaných textov. A to ma vôbec nebavilo. A to by sa teraz mohlo aj zmeniť. To by sa dosť mohlo zmeniť pomocou, áno. A to je zásadná vec. Zas môžeme celú ako tému rovno preskočiť, ale ja som odchádzal z akadémie preto, aby som v živote nemusel robiť grantové prihlášky. Čo teraz robím? No, my robíme výskum, ktorý je veľmi aplikovaný, no musíme robiť grantové prihlášky. Takže ako bohužiaľ som sa vrátil presne k tomu, čo som nechcel robiť, ale sme vo svete, kde máme tie LLM,
FMK, takže my všetky tie grantové prihlášky samozrejme píšeme tak, že máme botov, ktorí vedia, čo my robíme, čo chce grantová agentúra a oni tam dopíšu všetky tie granule, detailíky, s ktorými sa vždy musel pasovať ten človek, čo tom písal a išla mi vybuchnúť hlava, že ja pridávam hodnotu 5% času a 95% robím úplnú formalitu a teraz vlastne to vyzerá úplne inak. Takže teraz možno ako zas tá akadémia sa mi zdá, že je veľmi atraktívna. No ale z akadémie som odišiel. Vlastne moja pôvodná motivácia robiť chémiu bola longevity a vlastne bol boj proti chorobe a chudobe, takže ja som začínal na akadémii vied s tým, že chcem robiť dizajn proteínov, pretože tým by sme mohli vedieť rôzne látky chemické robiť nie vlastne klasickou syntézou, ale len tým, že si nasyntetizujeme nejaký proteín a v nejakých bioreaktoroch prípadne by sme mohli robiť personalizovanú medicínu, takže to bola moja hlavná motivácia. No a tá motivácia bola veľmi praktická. Proste chcem z toho vidieť nejaký efekt. No a na Cambridge už v 2. roku som sa dostal k situácii, že som vlastne dokazoval vety. Ja som každým rokom v tom svojom štúdiu a v tej svojej akademickej práci šiel viac a viac hlbšie a v jednej chvíli som sa prebudil a som si uvedomil, že vlastne robím presne to, čo som nechcel. Ja nehovorím, že to nie je pekné, ale nie je to úplne to, čo som chcel robiť. To znamená, že vlastne robím matematickú prácu. Takže som sa rozhodol, že pôjdem niekam do praxe. No a tá moja práca, ktorú som robil, vlastne nejaké ako sampling parciálnych diferenciálnych rovníc, je užitočný pre finance, takže bolo tam strašne veľa headhunterov na tie quantitative finance hedge fundy, ktoré vlastne hrajú veľmi efektívnym spôsobom poker na nejakej platforme, na nejakom otvorenom trhu, ktorý má jasné pravidlá a tam je to vlastne o tom, že ten lepší to vyhrá. A tak to ma zaujalo, lebo to boli zaujímavé úlohy, ale keď som sa začal zaoberať tým vlastne nejakým, povedzme, skoro to nazvime reálnym svetom, proste firmami, ktoré sú mimo akadémie a nerobia len R&D, tak som sa dozvedel o tom, že existuje niečo ako konzultačné firmy a tie dosť robili hiring práve na Cambridge, takže Boston Consulting Group a McKinsey a Bain a potom rôzne ďalšie, ktoré sú buď to na niečo zamerané a tak ďalej. No a zistil som, že v celku silná komunita je v Česku, kde som sa chcel vrátiť, McKinsey. A práve som si vybral McKinsey kvôli tomu, že má veľkú komunitu alumnov, takže je tam veľa ľudí, ktorí potom by mohli byť aj business partneri alebo mentori. Takže to pre mňa bol taký akoby úplný odchod z tej mojej comfort zóny. Akože úplne vedľa. To musím povedať, že tie zážitky z prvých mesiacov ja musím povedať, že som nechápal, že mi zaplatili. Ako prvý mesiac, keď som dostal výplatu, ja som nechápal, že či som to ako na nejakom sociálnom programe, alebo čo, že prečo by toto, alebo nejaké, že to som tam ako nejaké... viacerí, keď ako diversity study, diversity hire, že proste na čo tam ja som, lebo som išiel, ja neviem, proste org v Telekome. Ako ja som prvýkrát možno mal smartfón mesiac predtým, jak som išiel do firmy, vôbec nič som nevedel som org, že na čo to vlastne vôbec existuje, prečo mám mať nejakú organizačnú štruktúru v organizácii. No ale nejak som sa do toho dostal a zapáčili sa mi tam tie princípy. A potom, keď som sa dostal do výroby, tak tam už som v tom bol úplne doma, lebo som prepojil ten biznisový top-down, ktorý robí tam McKinsey, takže tá nejaká ako metodológia, ako by tie firmy, ako vlastne nájdem vo firme, ako ona reálne pridáva hodnotu. Snažím sa pochopiť, ako pridáva hodnotu. Pričom dve chemičky, ktoré robia úplne to isté, len sú na iných miestach na svete, môžu úplne iným spôsobom pridávať hodnotu. A to má následky že oni fungujú úplne inak organizačne a musia. Takže to je vlastne hlavná vec, človek musí ísť od tej hodnoty, čo to prináša a potom cez nejaké vlastnosti, ako sa šíria informácie, ako má fungovať manažerská infraštruktúra vo firme, až potom k tomu, že čo sú vlastne tie technické obmedzenia vo firme, tak sa nastaví nejaký ako manažerský systém, to znamená, že aké majú byť role, čo majú ľudia robiť, aké majú ich byť KPIčka, jak sa majú počítať. No a tam vlastne som začal robiť vo veľkom digitálne transformácie, lebo to ma veľmi chytilo. Najprv leanové transformácie, to znamená, máme firmu, ktorá úplne neperformuje, alebo performuje ako good to great, že je v celku dobrá, ale chce byť top.
Je to ako veľa firiem, ktoré sa zrazu ocitnú na nejakom zaujímavom trhu a povedia si, OK, tak my už nemôže byť tu na nejaká garážovka, my musíme mať všetko nastavené na nejakej best practice úrovni, že sa zavedie ten Sales and Operation Planning, SNOP, MPS, Operational Scheduling, rôzne systémy performance managementu a tak ďalej. No a to boli veľmi zaujímavé projekty. No a tak vlastne veľmi prirodzene to prešlo k tej našej firme, pretože keď sme spravili si dobrú prácu ako konzultanti, tak sme sa vždy dostali k tomu, že v tom priemysle chýbajú tie správne dáta. Takže keď tí ľudia vedia v základe toho línu a majú dobrú organizáciu nad sebou, tak tí ľudia vždy vedia presne, čo majú robiť, keď majú dáta. A oni sú zaplavení v dátach, ale tie dáta sú useless. To je to, čo prišli sme do fabriky a uvideli sme, oni majú MES ako výrobný informačný systém za 10 miliónov eur. OK, tak to bude úžasné. Všetko sme vyhodili, pretože tie dáta boli rigidné, nijak nepomáhali tomu, čo tí ľudia reálne potrebovali. Takže sme pochopili, že toto je tá najväčšia výzva a nejak sme to skúšali riešiť interným výskumom v McKinsey, aj sme tam mali nejaké úspechy, potom sme to nejak akoby čiastočne vzdali a potom vznikol vlastne ten InnovetsTech ako firma, ktorá chce pomocou AI zbierať human-centric data z výroby. Mhm. No, tomu som sa aj chcela dopracovať, že ako kedy vznikla tá myšlienka a ako, čiže počas toho konzultingu. Ešte som sa chcela vrátiť možno naspäť, že keď si povedal, že ten prvý mesiac bol teda taký pre teba šok, že si dostal odmenu, tak čo bolo možno, že konkrétne takým najväčším challengeom, takou najväčšou výzvou? Myslíš, že to bolo práve na tej, z tej akadémie, čo sa týka do nejakých prezentačných schopností, alebo to bolo, čo sa týka nejakých informácií, ktoré boli... Nie, tam bol akoby nejaký... Aby človek robil dobre tú konzultantskú prácu, tak moja predstava vždy dovtedy bola, že musí byť hlavne odborník v tej oblasti. A keď ja som o tej oblasti vôbec nič nevedel, som mal pocit, že čo tam mám robiť, a tak som nejak chápal, že ja som tam hlavne na robenie tých modelov. Za mňa model bol, že proste napíšem niekoľko skriptov v Pythone, potom si to otestujem na nejakom datasete, spravím z toho nejaký protokol, oddiskutujem s ľuďmi, posúvam sa nejak ďalej. Prišiel som do telka a model znamenalo, že som spravil excelovskú tabuľku. Takže ja som nechápal, že ak tam ako tie moje skilly, ktoré ako na tom trhu práce som vedel, že hodnotné sú, ako vlastne sa prelínajú s tým projektom, na ktorom som bol. Ale oni mi to potom aj vysvetľovali, ten môj mentor, čo tam bol, že ako ono cieľom aj bolo, aby ma takto dostali do toho projektu, ktorý nie je úplne typický pre mňa, lebo človek sa musí naučiť byť aj trochu generalist, to znamená, že vedieť pracovať s ľuďmi, ktorí len nie na základe tej svojej odbornosti, to znamená nie vždy, povedzme ako ten leadership through competence, ale aj na základe toho, že napríklad vie procesne im s niečím pomôcť, alebo vie ich pochopiť, alebo vie naviazať nejaký vzťah, takže bol za tým aj nejaký zámer. A potom som robil nejaké banky a tam už to bolo aj trošku viac kvantitatívne, ale bolo to zaujímavé. Som robil treba z nejakú Salesforce effectiveness alebo digitálnu stratégiu, no ale potom, keď som prešiel do výroby, tak to bolo to moje. To je úplne pochopiteľné. Mne sa páčila tá rýchlosť. Napríklad v banke sme robili stratégiu a čakali sme 3 týždne na dáta, už pomaly sa končila prvá fáza projektu a my sme ešte ani nemali dáta. Tí ľudia fungovali úplne na inej časovej škále a potom som išiel do fabriky a môj prvý zážitok z fabriky je, že sme prvý deň došli, urobil som im tam nejaký logistický model, útorok ráno, ako na druhý deň som im to ukazoval ako tým šéfom logistiky a na obede, keď som ich a to bolo proste, že zoptimalizujeme nejaké trasy vozíkov a ušetríme jedného človeka na zmenu a to je akoby v celku impact, keď sa to napočíta na 3-4 smeny. No a na obede, keď som ich stretol, tak som sa spýtal, tak čo, akože dáme nejaký ďalší meeting na to? Oni, že ne, ten človek už tu nerobí.
A že ako vy ste sa zbláznili, že ako to ešte bol vtip, že my sme ešte len robili baseline, takže nám sa to nepočítalo do impactu ako McKinsey, takže to bolo pre mňa ešte negatívne, že to tak rýchlo urobil a ja som bol úplne impres. No, že ráno prišiel nejaký repaker a nafúkal, tak sme ho museli vyhodiť, chýbal nám človek, tak čo spravíme? Tak nám napadol ten váš nápad, ste nám poslali slajd, reálne sme to spravili, funguje to. Hotovo. Takže tá rýchlosť implementácie, ktorá je vo výrobe, oni proste žijú v úplne inom režime. Priamo tí ľudia, ktorí sú na tom shop floore, tak fungujú v režime minút, hodín a človek tam vidí ten impact. To, čo urobí, to, čo navrhne nejaký model, to už ten deň môže byť vykonané a už ten deň to pridáva reálnu hodnotu. Takže to bolo, ten excitement potom sa zásadne zvýšil a potom naopak som sa ako trošku cítil na tých projektoch v McKinsey ako ryba vo vode, pretože to bolo niečo, čo ma aj naplňalo, aj ma to viac bavilo ako akadémia. Aj proste bolo za tým niečo reálne, čo som videl, že urobím hodnotu. Uh-huh. Ja som ešte chcela premostiť, ale príliš sa mi to nepodarilo. Chcela som spomenúť, že keď si bol na tom Cambridge, tak si bol v Cambridge Union Society, áno. A túto skúsenosť odtiaľ si priniesol aj do Česka. Teda to už predpokladám, že nazývaš svoj domov, Prahu. Tak domov je tam, kde mám blízkych. Takže teraz aj ženu aj dieťa mám v Prahe, takže v Prahe je domov. Keby sme sa presťahovali niekam, tak je domov tam, kde Rozumiem. sú. Ale ja sa stotožňujem s tou teóriou. Ale samozrejme najsilnejší ten network, alebo proste tú sieť kamarádov, alebo partnerov, alebo to ako biznis partnerov, alebo toho, jak rozumiem tomu svetu, jak ten biznis funguje, tak to je tam. Takže je to tak celku prirodzené, že tú firmu máme v Česku, pretože už to tam nejak viac menej poznáme a už aj vieme, že koho sa spýtať na radu, že aj vieme, v akej situácii sú rôzne tie firmy, vieme, že aké sú tie ich prekážky a vieme plus minus aj očakávať, že aký majú vlastne reálne problém a relatívne rýchlo a efektívne. Plus je to najväčšie mesto, kde sa hovorí skoro slovensky. Je to vlastne štvrté najväčšie slovenské mesto, keď to tak vezmem, že keď vezmem počet Slovákov v jednom meste. Takže bolo to 40 rokov hlavné mesto Slovenska, takže je to veľmi prírodzené tam byť. No a áno, tá vlastne Cambridge Union Society inšpirovala takú tradíciu, čo sme založili a to nazývame, že Innovation Beer, ako inovačné pivo. A je to taká akcia, kde sa stretnú ľudia z toho inovačného ekosystému a pridáme tam aj tú debatu v štýle Cambridge Union Society. To znamená, nájdeme nejakých hodných speakerov, ktorí o tej téme reálne niečo vedia a títo ľudia majú debatu, ktorá je čiastočne na štýl British Parliamentary, to znamená, že jeden má argument, druhý protiargument, nech to má akoby jasnú tézu, o ktorej nakoniec hlasujeme a na druhú stranu je to akoby viac kolaboratívne, takže to tak na ten štýl McKinsey problem solvingu, takže tam akoby štruktúrovane premýšľame nad nejakým issue tree a snažíme sa skutočne dojsť na klb tej úlohe. A je to ako vždy veľmi zaujímavé. Mali sme teraz vo štvrtok prvú na defense, sme sa bavili o autonómnych zbraňových systémoch. Bolo to dosť zaujímavé, pretože ja som na začiatku čakal, že vlastne každý zahlasuje za to, že musíme to nejakým spôsobom zregulovať a nie je možné bez human in the loop alebo human on the loop dať tieto little capabilities nejakým zbraňovým systémom autonómne, ale väčšina ma prehlasovala a vlastne pod tlakom rôznych argumentov, čo tam mali ľudia, tak povedali, možno akoby tie autonómne drony, ktoré môžu proste usmrtiť, že možno to nie je až taká blbosť a ako Európa by sme do toho mali investovať. Dobre, to je zaujímavá téma. Mne sa aj vlastne páči, že si to takto priniesol, tento koncept. Je to podľa mňa super. Tak môžeme prejsť na tú vašu firmu. Už si trošku načrtol, že kedy ako vznikol nápad, tak mi povedz trošku viacej o tom, že čo robíte, ako robíte, prečo robíte. No. Tak my sme technologická firma a chceme byť najlepší na svete v jednej technológii a to sú dynamické virtuálne senzory. To je technológia, o ktorej veľa ľudí asi ešte ani nepočulo. Čo sú to tie dynamické virtuálne senzory? Takže
Dynamické virtuálne senzory sú senzory, ktoré sú virtuálne a dynamické. Senzory znamená, že sú to objekty, ktoré nám dávajú dáta, ako time series, to znamená akoby v čase nám dávajú nejakú interpretovateľnú veličinu, ktorú my potom môžeme integrovať do nejakých IT alebo dátových systémov. Špecificky robíme fabriky, robíme logistiku a teraz aj defense najnovšie. Takže senzor je, proste človek pozná také tie fyzické senzory, nejaký merač teploty, nejaký IoT senzor, to je ako známa vec. Virtuálny senzor je virtuálny tým, že je to ekvivalent takéhoto fyzického senzoru vo virtuálnej realite. To znamená, že to nie je fyzické čidlo alebo nejaký fyzický objekt, ale je to softwarový objekt, je to vlastne softwarová aplikácia, ktorá na vstupe má nejaké dáta a na výstupe má tie senzorové dáta. Že vlastne v matematickom zmysle by človek to mohol nazvať aj nejakým dynamickým filtrom a človek by si povedal, že na čo vlastne taká vec je a prečo nad tým má človek premýšľať ako senzorom. Tak ten koncept vznikol v chémii, zhodou okolností v chemickom inžinierstve, kde v nejakej fabrike mali kolónu a mali tam vo velíne také tie ciferníky, ktoré ukazovali hodnoty, nejaké hodnoty, teraz neviem, či to bola teplota, koncentrácia alebo teplota a tlak v rôznych stupňoch tej kolóny. No a v jednom mieste tam nemohli umiestniť ten merač, pretože tam bol akurát inlet, takže čo teraz, lebo oni mali nejaké SOPčko pre tých operátorov, že majú konať, že keď je niekde nejaká hodnota. No čo spravili? Dali tam nejaký počítač, ktorý v reálnom čase dopočítaval túto hodnotu a prezentovali to, ako keby to bol senzor. Takže takto ako vznikol ten koncept a ono to nie je nejak veľmi používané v tom chemickom inžinierstve, ale teraz pár rokov dozadu sa zásadne posunula vlastne počítačové videnie. My vieme dnes naskenovať budovu fotogrametricky alebo nejakou kombináciou rôznych technológií a vlastne vieme vytvoriť nejaký 3D obraz. A tento 3D obraz sú neštrukturované dáta. On sa tomu hovorí, že point cloud, alebo je to proste nejaké obrovské množstvo bodov, je to niečo ako ekvivalent pixelov pre obrázok. Keď ja sa pozriem na ten súbor z obrázku, tak potrebujem človeka, aby mi interpretoval, čo je na tej fotke napísané. Nie je to priamo zapísané v nejakom XML-ku vo vnútri toho súboru. Takže tieto dáta je treba štrukturovať a na to sú úplne ideálne tie virtuálne senzory. Takže virtuálny senzor na vstupe dostáva neštrukturované dáta a na výstupe dostane dáta, ktoré možno priamo zapojiť do nejakých existujúcich systémov. Že teraz každý by chcel nejaké to digitálne dvojča výroby, Factory Digital Twin, ale ako ho vlastne získam? A vlastne virtuálny senzor je pojitko, vlastne ten spojovací prvok medzi digitálnym obrazom, to znamená neštrukturovanými dátami, a digitálnym dvojčaťom, to znamená štrukturovanými Čiže dátami. môžeš ešte, digitálne dvojča predstaviť. Tak možno spravím rovnako reklamu našej knižke, pretože na toto sme s rôznymi spoluautormi písali knižku na vlastne výrobné IT a OT systémy, teda IT a datové systémy. Ja sa to volá, myslím, príručka na výrobné IT a data. A tam sme ako vysvetľovali všetky tieto koncepty, takže možno ako na to stačí referovať ako výrobný informačný systém, IT, OT data, digitálne dvojča a rôzne proste ekosystémy v tom efektívny nákup IT a tak ďalej. Pretože vidíme, že veľa tých fabrík proste v IT sú, nechcem povedať negramotných, ale ako sú v tom IT asi tak zbehli, ako bežný náhodný ITák je v tej chémii. Proste sú to iné odbory, každý odborník na to svoje a keď nakupujú IT, tak proste vôbec to nevedia a dá sa to zásadne zlepšiť nejakou edukáciou, takže sme na to spravili knižku, no a tam hovoríme aj o tých digitálnych dvojčatách. No a digitálne dvojča je zase nejaký pojem, ktorý, teraz myslím, že z NASA to prišlo, že je to nejaký digitálny model, v ktorom ja viem simulovať nejaké relevantné vlastnosti toho systému a nepotrebujem robiť reálne reálne experimenty, ale spravím si experimenty in silico. Že digitálne dvojča mi vlastne umožňuje
zoptimalizovať alebo nejakým spôsobom zlepšiť alebo zistiť správanie sa toho systému in silico, to znamená rýchlo a lacno, keď je to ako na počítači, pred tým, ako spravím ten reálny experiment alebo reálny zásah v reálnom svete. No a tých digitálnych dvojčat je veľa typov a jedna z nich, že proste je digitálne dvojča procesov, digitálne dvojča produktov a jedno z nich je digitálne dvojča výroby. Digitálne dvojča výroby ešte musí mať vlastne nejakých 5 vlastností. Jeden je, že je tam fyzikálny model, druhý je, že je tam biznisový model, tretí je, že je tam nejaké fyzické rozmiestnenie, takže väčšinou je tam proste nejaké 3D. Je tam nejaká vizualizácia a je tam alebo proste nejaká možnosť interakcie s človekom a je tam nejaká je tam nejaký 24/7 real-time zber dát. Týchto 5 vecí, keď mám, tak môžem už začať hovoriť o nejakom digitálnom dvojčati. No a tie digitálne dvojčatá pomáhajú v priemysle veľa vecí. Hlavné je rozhodovať sa správne a nerozhodovať sa len cez nejakú improvizáciu alebo cez nejaké hádanie. Áno, lebo rozhodovať sa správne je rozhodovať sa informovane. To je to kľúčové. To je to kľúčové. Dobre. Ešte som sa ťa chcela spýtať, že možno keby si mohol vysvetliť rozdiel medzi digitalizáciou priemyslu a AI v priemysle. Že to je možno, že tá digitalizácia priemyslu, to je ešte vec, ktorú si ja pamätám nejak spred 10 rokov, že to bola taká veľká silná téma a teraz sa viacej bavíme o AI v priemysle, že môžeš nám to nejako priblížiť? AI využíva digitalizáciu a podporuje digitalizáciu. Sú to vlastne dve úplne iné veci. Takže tá umelá inteligencia je nejaká technológia, ktorá nahrádza prírodzenú inteligenciu. A tá prírodzená inteligencia to je nejaký človek, ktorý dnes tu alebo tam nikto nie je, pretože sa tam neuplatí mať toho človeka, ktorý tú digitalizáciu buď to využíva, alebo je nejak jej súčasťou. Takže digitalizácia samo sebe je ešte veľký pojem, to tiež v našej knižke vysvetľujeme a aj tam rozdeľujeme, čo je digitalizácia, tako digitization, v angličtine majú dva pojmy digitalization, takže aj rozlišujeme a potom, čo je digitálna transformácia a jaký to má medzi sebou vzťah a jak to vlastne vôbec nesúvisí s automatizáciou, aj keď veľa ľudí to vidí ako jednu vec, že to sú vlastne úplne iné veci. No a AI je vlastne nová technológia, ktorá s týmto všetkým súvisí, ale ono to nie je to. To je proste ako auto a garáž, alebo proste to sú úplne iné veci. Keď mám dobre digitalizovanú výrobu, tak to AI mi vie viac pomôcť, ako keď ju mám zle digitalizovanú. A AI vie aj pomôcť tej digitalizácii. Tak my to AI využívame na to, aby sme zdigitalizovali. Takže to AI my napríklad vo firme využívame ako, že urobíme permoníka ku každému stroju, ktorý sa na to pozerá a dáva pozor na ten stroj a zbiera tie dáta, ktoré sú relevantné z toho stroju. Takže keď robím niekde v nejakom Tier 2 automotív, tak prvú vec samozrejme, ktorú chcem vedieť, je kedy mi stroj začal a skončil nejaký pracovný cyklus, tak to je samozrejme to vždy si tam nainštalujem, ale potom treba zistím, že mám nejaké mikrostopy a mikrostopy sú z dôvodu, že chýba mi tam materiál. Takže ja potom chcem sa ako dlhodobo sledovať, či tam ten materiál je alebo nie je. No a doteraz sa to robilo tak, že by som zase musel zavolať nejakú firmu, ktorá mi inštaluje fyzické senzory a to trvá týždne, musel by som mať na to business case, čo je často akoby úplný showstopper, pretože ja ten business case budem mať až keď je to vlastne všetko hotové a vlastne bolo tam paralýza, že nemám dáta, ktoré reálne potrebujem. Teraz ja vlastne, keď to mám všetko pod kamerami, tak ja sa rozhodnem od okamihu spred 2 týždňov, ja môžem ísť vlastne v tom virtuálnom svete cestovať v čase, od času spred 2 týždňov ja chcem nainštalovať tento senzor, to bude proste nejaký permoník, ktorý mi stráži, či sa mi tam nachádza alebo nenachádza materiál. A keď sa mi nenachádza, tak mi automaticky klasifikuje stratu ako strata na utilizácii, ktorá je z dôvodu chýbajúceho materiálu. A potom ja sa viem rozhodovať, poviem, že za nejaké obdobie 2 mesiacov my straty z chýbajúceho materiálu urobíme
zarobili toľko, keď ja budem vyžadovať od logistiky, aby mi dodávali s nejakým kratším časom materiál, alebo spravím iný objednávkový systém na materiál, tak ma to stojí toľko, zníži sa mi táto strata o toľko a viem si jasne spočítať, či sa mi to oplatí alebo nie. Že toto už tí ľudia vo fabrikách vedia robiť. Oni keď tie dáta majú, keď vlastne ten permoník im dodáva tie dáta, ktoré oni reálne by si tam odsledovali, tak oni vedia, čo urobiť. Ale oni nemajú tie dáta, keď ich potrebujú. To je vlastne ten najväčší problém. A tu tá umelá inteligencia vie výborne pomôcť, pretože ja tam môžem dať kamery alebo ako iné zberacie zariadenia, ktoré ale musia byť veľmi univerzálne a ako fabriky sú postavené human-centric, to znamená tak, že jediný univerzálny spôsob zberu dát je očami alebo vizuálom. A tieto dáta ja zozbieram a potom ten senzor je vlastne o štrukturovaní dát a tá drahá časť inštalácie senzora, dušu mu vdýchne ten užívateľ, ktorý povie, čo chcem sledovať. A to som schopný teraz robiť vďaka umelej inteligencii on demand. Že ja vlastne poviem, že nebudem tam mať žiaden senzor, až keď sa rozhodnem, že nejaký senzor chcem, vtedy si ho nainštalujem, môžem ho nainštalovať na zázname ešte spätne, takže úplne zabránim takému veľkému pojmu vo fabrikách, čo sa volá, že data loss, že ako potrebujem na vyhodnotenie 5 dátových zdrojov, ale jeden mi chýba, tak všetky ostatné 4 musím zahodiť, lebo vlastne stále nič nemám. A tá umelá inteligencia nám pomáha, aby tí ľudia, ktorí vedia, čo majú robiť, ale nemajú dáta, tie dáta mali a zrazu majú rozviazané ruky a môžu optimalizovať fabriky. Uh-huh. Ja som sa ešte chcela vrátiť k jednému článku, ktorý vyšiel na denníku N v roku 2023, kde, ak ťa ocitujem, tak ak by chcel startup osadzovať kamery s počítačmi do továrny pred 10 rokmi, boli by technológie príliš drahé. Vtedy bolo efektívnejšie nasadiť človeka, ktorý dáta analyzoval. No a ja som sa ťa ešte chcela spýtať, že ako sa vlastne tieto senzory môžu využívať v chemickom priemysle. My sme sa ešte predtým bavili, že ten chemický priemysel je taký špecifický v tomto, tak keby si to mohol trochu vysvetliť. Ja poviem tú prvú vec, že ja som vlastne nedopovedal, že ešte čím sú tie senzory dynamické. Že tie senzory, ktoré my inštalujeme, sú senzory, sú virtuálne, ale ešte, čo je iné, to sú dynamické senzory. Takže väčšina firiem v počítačovom videní dnes osadzujú statické virtuálne senzory a to funguje tak, že ja mám vlastne jeden statický model, proste neurónová sieť s nejakými parametrami, ktoré sú tam zafixované. Tie sa odovzdajú zákazníkovi a na to, aby som ho dobre natrénoval, tak musím vidieť tie eventuality, tie výnimky, všetko, čo sa mi v tej výrobe deje. Takže musím niekoľko týždňov odsledovať tú výrobu a až vtedy to odovzdám zákazníkovi, alebo ten zákazník mi to príjme, lebo povie, OK, na dostatočnom počte dát veríme, že tá spoľahlivosť je takáto. Ale to nič nehovorí o tom, čo bude v budúcnosti. Proste to, aké dáta boli za minulých 5 týždňov, zajtra môže tam niekto zhasnúť nejaká žiarovka a zrazu to všetko bude vyzerať inak a ten statický senzor nám bude hovoriť úplne blbosti. Mm-hmm. No a tá naša technológia je dynamická, to znamená, že my ten senzor vlastne neustále sledujeme a my dávame pozor, že či ten senzor nie je v nejakom riziku, že nám bude dávať zlé dáta. A keď má nejaký problém, tak my ho vlastne upravíme, my ho dotrénujeme. A máme na to ešte takú špeciálnu technológiu, že vlastne tie senzory, ktoré sú u zákazníka, sú relatívne maličké, takže sú výpočtovo veľmi nenáročné a my vlastne ani nepotrebujeme žiadnu špeciálnu infraštruktúru u zákazníka. A to som chcel asi povedať tými, že vlastne ak je to náročné, že keď robím klasický projekt počítačového videnia, no tak proste to robím ako projekt. To znamená, alokujem si data scientistov, robím to niekoľko týždňov, zbieram, štrukturujem, čistím dáta, trénujem, testujem, iterujem. A keď mám takýto vysoký náklad na tých data scientistov, ktorý je vlastne ten variabilný náklad na každý projekt veľmi veľký, to znamená, každý jeden projekt má stojí množstvo dní tých data scientistov, tak rovno si poviem, OK, prečo by som tam radšej asi nedal drahšiu kameru, keď vlastne časť tých data scientistov ešte oveľa viac a im to ušetrí prácu. No a tieto prístupy vlastne vôbec nenaplňajú tú víziu toho virtuálneho senzoru, že ja robím senzor on demand. Pretože
vlastne napokon sa to správa ako ten fyzický senzor, pretože ja to robím vždy pre špecifický use case a keď sa mi niečo s tým use caseom pokazí, áno, mám tam krajšiu interpretovateľnosť, asi viem povedať, že tá kamera mi vypla, alebo mi hovorí systém niečo iné, ako kamera ukazuje, ale stále ja nemôžem on demand tie senzory inštalovať. No a tá naša technológia toto umožňuje, že využijeme vlastne kamery, ktoré už v fabrikách sú. My vlastne vôbec nemusíme žiaden nový hardware doniesť zákazníkovi. My sme čisto softverová firma, mali sme inštaláciu teraz vlastne v Indii, ja som v živote v tej fabrike nebol. Mali sme inštaláciu na Slovensku, na východnom Slovensku jednej veľkej fabrike, kde je dodávateľ kamier, ktorý robí celú infraštruktúru a my sme iba tí dodávateľia technológie toho softvéru, takže vlastne vieme to dodať na hociakú kameru a vieme to dokonca dodať bez toho, aby ten zákazník mal špecializovanú AI infraštruktúru, napríklad tie GPUčka, aby robil nejaké veľké senzory, ono to beží dokonca na Raspberry Pi, čo majú ako nižší výpočtový výkon ako mobily. Takže vlastne viem bežať to AI-ko vo vysokej kvalite na mobile a zákazník si poisťuje spoľahlivosť. Takže máme akoby aj taký trošku nový biznis model, že my ako neposielame faktúry za to, že zákazník dostal projekt alebo dostal hardware, alebo my poisťujeme toho AI agenta, že zákazník nám povie od tohto mesiaca do tohto mesiaca chcem, aby to bolo na 99% alebo 99,9 alebo 80 podľa use case a zákazníka a my mu povieme normálne cost plus na základe koľko nás to stojí, povieme bude sa vás to stať toľko, chcete alebo nechcete. A to je veľmi zaujímavé pre tie fabriky, lebo oni nemusia rozmýšľať nad tým, jak budú sa o ten model sami starať, nemusia si budovať internú kapabilitu a majú istotu, že v nejakej kvalite tie dáta budú dostávať. A toto sa dá dosiahnuť len tými dynamickými virtuálnymi senzormi. Staticky, keď ja ho nemením v čase, tak keď mi v tej výrobe sa stále niečo mení. Tak keď sa tam niečo zmení, ja na to nemôžem zareagovať. Ale ten dynamický neustále kopíruje to, čo sa mi deje v tej výrobe a tým, že ja vlastne netrenujem 5 týždňov, ale začínam od prvej sekundy, tak je tam ešte tá výhoda toho, že ja vlastne nainštalujem ten senzor za minúty alebo za sekundy. Že ja vôbec nečakám 5 týždňov na to, aby som natrénoval nejaký špecializovaný model. Zákazník povie, toto chcem sledovať s takouto spoľahlivosťou. Pošle request, my mu povieme, bude to toľko mesačne a on povie, OK, hotovo, to je celá inštalácia senzora. Takže k tým pred 10 rokmi tá technológia neexistovala. Vlastne aj mnohé tie firmy, ktoré dodávajú statické virtuálne senzory, ako všetka ČEZ, oni majú veľmi dobrých vedcov, sú to ako pokročilé firmy, pretože tie ML vlastne pre počítačové videnie začalo dávať dobré výsledky 2012. Takže to sú firmy, ktoré vyvíjajú technológiu, ktorá je niekoľko rokov stará a donášajú ju do priemyslu. A my vlastne robíme technológiu, ktorú ešte v akadémii nemajú. Okay. A to je celku zaujímavé, že keď sme napríklad boli za našim academic advisorom hlavným profesorom, tak sme mu vysvetlili, čo robili a on vraví, že to sa nedá. že to je ako čo to robíte? A tak sme mu vysvetlili, že ako to robíme. Bo už sme mali ako aj hotový prototyp, aj stabilné riešenie jedného zákazníka. On, že to je zaujímavé, že to je ako že vlastne kontrolované prostredie vo fabrike a ešte s tým human in the loop neustály monitor. Že ono by to asi mohlo fungovať. To je zaujímavé, v akadémii sa tým ešte nikto nezaoberal, lebo nevedel, že je to treba. Takže to, čo my robíme, vlastne prepájame tú akademickú sféru, ktorá robí veľmi zaujímavé veci, ale neúplne vie, že čo je treba pre ten priemysel. A veľa aj tých firiem, ktoré to v tom priemysle robia, tak oni si vlastne nie sú istí, či je to treba. Ale v McKinsey som bol v 50 fabrikách, v našej firme Innovetech ďalších 100, alebo možno 70 a cez 100 fabrík a nebola jediná, kde by som videl, že to nie je treba. To je ako, tam nie je otázka, že či je to treba, tam je otázka iba kde a jaký je rozsah tých use caseov. A k tej chémii, takže chemické podniky nie sú úplne akoby naša hlavná cieľovka, že ako chemický procesný inžinier a robím najmenej chemické podniky.
A ono je to preto, že chemické podniky sú vlastne oveľa viac pod kontrolou. Keď sa stavia nový podnik, tak sa očakáva, že on bude v tom režime nejakým dlhšie fungovať. Že stavím, rafinérku na alumínu, proste raz ju postavím a chcem, aby mi 50 rokov fungovalo úplne rovnako, len raz za čas budem ako vymieňať nejaké agregáty, ale plus minus rovnako bude fungovať. Rovnako nejaká oceliareň, postavím teplú valcovňu alebo nejaký vysokú pec. Samozrejme každých 15 rokov spravím nejakú generálnu opravu, ale ona vlastne funguje v rovnakom režime a sú tam rovnaké senzory, má za tým rovnaké modely a kde tu niečo updatenem. Ale discrete manufacturing, to znamená automotív, strojárenský priemysel, consumer goods, farma, ako downstream, pilúkovanie a podobne. Tam je také množstvo parametrov, že keď si predstavím šičku, ktorá mi šije nejaké tričko, tak samozrejme pred ňou tam nie je žiaden nejaký model, ktorý by počítal, keď ona niekde sa dotkne toho trička, tak jak ona sa celé našuchorí, alebo jak sa celé bude správať. To je strašne ťažké modelovať, tých parametrov je veľmi veľa. Takže v tom discrete manufacturingu sa veľmi veľa necháva na autonómiu tých ľudí, ktorí sú priamo pri tom materiáli, direct operátorov, alebo ten performance management systém má zabezpečiť, aby oni spravili vždy tie správne rozhodnutia. A tam je tých dát oveľa viac, čo môžeme zbierať a ktoré vlastne nezbierame. V chemickom priemysle relatívne veľa dát z tých, ktoré si myslím, že sú relevantné, aj reálne zbieram, ale v tých lisovniach alebo v tých montážnych dielniach ja zbieram úplne malilinké množstvo dát, pretože tých dát je príliš veľa a neviem, čo by som zbieral. A tam tie virtuálne senzory majú najväčšiu hodnotu. Ale máme aj use case v chemickom inžinierstve, väčšinou teda logistiku, takže tak ako v oceliarniach robíme dosť, my robíme dosť oceliársky priemysel, ale napríklad keď treba prenášať nejaké tie IBCčka alebo big bagy alebo proste nejaké kusy, tak tá logistika, kde sa to založí, odtrekovať to, kde je koľko kusov, či nám systém ako skladový sedí s tým, čo reálne vidíme v tom sklade, tak tam je veľký potenciál pre tie virtuálne senzory, alebo máme use case v Taliansku s farmaceutickou firmou, kde je detekcia leaks, že proste či mi neunikol nejaký etanol z destilačnej kolóny a tu leaks ja viem vidieť viditeľne a je to vlastne jednoduchšie odsledovať kamerou ako nejakým špecializovaným senzorom. Máme sledovanie napríklad zásobníkov alebo nejakých pneumodopravníkov, že či napríklad nie sú upchané. Takže sú niektoré veci aj v tom chemickom priemysle, ktoré je jednoduchšie, že prídem sa pozrieť na miesto a uvidím. A v tej situácii je dobre, mám tam kameru a budem ju mať vo velíne a potom ten ďalší krok je, OK, tak nebudem to mať vo velíne tak, aby na to stále musel niekto pozerať, ale spravím tam nejaké AI-ko, ktoré sa na to bude pozerať za mňa a keď sa niečo zaujímavé bude diať, tak ma notifikuje a ja sa budem pozerať iba na to dôležité. Vypočuli ste si prvú časť rozhovoru s Borisom, pokračovanie si vypočujte v druhej epizóde.